odkud a proč jste k nám vlastně přijeli? Tak prišli sme spolu z Košíc sem na do Ostravy, nakoľko okresný výbor komunistickej strany v Košiciach má tu z KSČM Ostrava družbu už celé roky. Táto spolupráca sa nám doteraz stále oplatila, máme tu množstvo známych, intenzívne spolupracujeme, navzájom sa navštevujeme pri rôznych príležitostiach a pripisujeme tejto spolupráci veľký význam. Myslíme si, že komunisti na celom svete aj takouto formou sa musia spájať a spolupracovať v boji za svoje ciele, hlavne ak si uvedomíme, že dnes existuje už globálny kapitalizmus, proti ktorému sa ťažko bojuje v rámci jednotlivých národných štátov, tak táto forma spolupráce medzi komunistami z rôznych štátov má veľký význam. A hlavne na úrovni Česka a Slovenska, ak si uvedomíme, že sme niekedy tvorili spoločný štát a vlastne práve tento rok uplynie 20 rokov od rozbitia Československej republiky, ktoré jednoznačne poškodilo všetkých jednoduchých občanov Čiech a Slovenska. Docela jste mě překvapil svým mládím. Co vás vlastně vedlo vstoupit do KSČM nebo vlastně do KSČS Slovenska a jak jste se vůbec stal předsedou? No, tak ja osobne som sa už od počiatku strednej školy intenzívne zaujímalo komunistické hnutie. Vždy som mal blízko k ľavicovým myšlienkám. Na strednej škole som v podstate sa ešte tak hľadal. Postupne som začal študovať niektoré ekonomické práce a filozofické práce klasikov marxizmu, leninizmu. Vlastne som si to zobral za svoje. Zistil som, že takto podobne rozmýšľam alebo uvažujem aj ja a rozhodol som sa vstúpiť do komunistickej strany Slovenska. Čo sa týka mojej súčasnej pozície v strane, tak v Košiciach som predseda okresného výboru, taktiež som aj členom ústredného výboru komunistickej strany Slovenska. Do týchto pozícií som sa dostal na základe získania dôvery v členskej základni, hlavne mojou aktívnou prácou, ak môže byť takto neskromný, a taktiež preto, že komunistická strana Slovenska už niekoľko rokov ide politikou omladzovania svojich kádrov a získavania mladých ľudí. Tu by som spomenul určite aj Socialistický zväz mladých, ktorý pred niekoľkými týždňami mal 8. zjazd a môžeme s veľkou spokojnosťou konštatovať, že čoraz viacej 15, 16, 17 ročných ľudí sa hlási k SZM a sympatizuje s komunistickými myšlienkami. A jaké jsou vlastně vaše priority hlavní? Naše priority, čo sa týka celkovej komunistickej strany Slovenska, tak v súčasnosti sú bojovať za základné sociálne práva občanov, za zlepšenie ich života, ako je to len maximálne možné v rámci súčasného systému. To je tak do najbližšej budúcnosti alebo v súčasnosti. A z takého dlhodobejšieho hľadiska je to vlastne zvrátenie kapitalizmu a budovanie socialistickej spoločnosti. No, ono to je samozrejme dosť takto teraz všeobecne povedané. Tá cesta k tomuto cieľu je ešte veľmi, veľmi dlhá. Ak by som mal hovoriť predovšetkým o Košiciach, kde som okresný predseda, tak tu sa snažíme čo najviac angažovať v komunálnej politike, v boji za každodenné práva občanov, za zlepšenie ich každodenného života. Napríklad v súčasnosti rozbiehame taký praktický projekt a to je, vlastne ideme robiť petičnú akciu proti zvyšovaniu cestovného v Košiciach. Minulý rok sme napríklad robili petíciu proti privatizácii zdravotníctva a podobne. Čiže zaoberáme sa aj takými dlhodobejšími cieľmi, ale aj prácou na takej občianskej úrovni. Děkuju.